je to úplná paráda. Parádne rozprávky. O čom bude dnes rozprávka? Ja veru bez rozprávky nezaspím. A čo vy? Ahojte, decká, pozdravujem vás z parádnych rozprávok. Volám sa Peter, určite ma poznáte. No a rozprávam vám parádne rozprávky. No a tie rozprávam veľmi často na základe vašich námetov, ktoré mi píšete, za čo som vám veľmi vďačný. Pokojne ich ďalej píšte na info@parádnerozprávky.sk a podobný námet, o ktorom teraz rozprávam, alebo o tých námetoch, mi chodia pravidelne, za čo som veľmi vďačný. A jeden prišiel od Gabiky. Mamina Gabika má totiž 3,5-ročného Filipka a napísala mi, že by strašne Filipko chcel počuť, alebo veľmi rád by počul nejakú rozprávku o vrtuľkách, pretože vraj Filipko miluje vrtuľky, malé, veľké, veterné turbíny a všetky možné a nikde vraj nenašli rozprávku o vrtuľkách. A veru, že ľudia, ja som pogooglil a naozaj žiadna rozprávka o vrtuľkách neexistuje. Nikto takú nikdy nenahral. A čo vám poviem, veď nebol by som to ja, Peťo z parádnych rozprávok, aby som nejakú o vrtuľkách nevymyslel. Takže Filipko, usaď sa, všetky ostatné detičky samozrejme takisto, mamina Gabika takisto, rodičia takisto, pretože táto rozprávka bude o vrtuľkách a bude parádna. Dnešná rozprávka sa bude volať Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. To je normálne jazykolam. Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Deti, povedzte to 3-krát za sebou. Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Náročné to je, ale dá sa to. Takže dnešná rozprávka sa volá, deti, Ako Javor Jaro zvrtulkovateľ. Už sa teším na parádnu rozprávku. Kde bolo, tam bolo, decká. Bol náš les, ktorý už všetci dôverne poznáme. A v tom lese žili zvieratka, ale viete, že les nie je len o zvieratkách. Les je veľmi často aj o rastlinkách, o kvetinkách, o stromoch. A stromy by v takom lese určite mali byť. Však ináč by to nebol správny les. No a aj v našom lese ten bol plný, ale že plný parádnych, ale že naozaj parádnych stromov. No a tak ako zvieratka, zajac Kleofáš, veverička Tánička, vlk Viktor, medveď Mišo, líška Filoména, žaba Želmíra a tak ďalej, aj stromy v tomto lese mali svoje mená, mali svoje príbehy a mali svoj život. No a jeden z tých stromov bola napríklad lipa Júlia. Všetci si ju vážili, pretože lipa vždy, keď rozkvitla, krásne voňala. Krásne voňala, všetci sa vždy chodili hrávať k lipe. Všetky zvieratka to tam milovali, pretože lipa Júlia, keď rozkvitla, milé deti, neviem, či ste už niekedy cítili, ako krásne vonia rozkvitnutá lipa. Ale lipa Júlia voňala na 100, čo 100, na čo 200. To bola vôňa, že celý les bolo cítiť lipou Júliou. Ona bola voňavá, jak keď si kúpiš voňavku z nejakého drahého obchodu, z parfumérie, viete, že sa dvakrát strekneš a ľudia v autobuse potom štípu oči. No, toto bola ale iná vôňa. Lipa vonia krásne. Tak poznáte to, lipový čaj. Mňam. No i lipa Júlia skrátka krásne kvitla. Nádherne a všetci ju kvôli tomu milovali. A lipa Júlia bola úžasný, krásny strom, veľký, statný, mala už aj teda, povieme si úprimne, svoj vek, ale všetci si ju veľmi vážili, pretože lipa Júlia to bol v lese pojem. Rovnako ako Javor Jaro. Javor Jaro bol vysoký, statný chlap, teda strom, ale keby sme si ho predstavili ako chlapa, tak to bol naozaj statný, vysoký strom, ktorý teda mal takisto svoju silu a aj svoj vek. Všetky zvieratka k nemu vždy chodili poradu, pretože Javor Jaro bol najstarší v lese.
A často, keď sa potreboval napríklad zajac Kleofáš s niekým poradiť, tak prišiel k Javoru a povedal: počúvaj ma, Javor, mám taký problém, nerastie mi tento rok nejako dobré kapustička, nevieš prečo? A Javor mu vždy povedal: a nezasadil si ho náhodou, teda tú kapustu náhodou, na tienisté miesto? Nie, je na slniečku, povedal zajac Kleofáš. A Javor Jaro povedal: no ale nie dúfam na priamom slnku, pretože kapusta potrebuje slniečko, ale čas dňa potrebuje aj tieň a vlhko, aby sa jej dobre darilo, povedal Javor. A zajac Kleofáš povedal: vidíš, to ma vôbec nenapadlo. To som si vlastne nikdy neuvedomil, Jaro. No ďakujem ti pekne, ďakujem, idem to rýchlo vyriešiť, povedal zajac Kleofáš a odbehol. A takto za ním, za tým Javorom Jarom, chodili zvieratká z celého lesa, aby sa poradili. Javor Jaro bol skrátka pojem. Takisto ako Lipa Júlia, aj Javor Jaro bol skrátka naozaj v lese niekto. Všetci si ho vážili a chodili k nemu porady. No a musím vám povedať, že Javor Jaro mal už svoj vek. A takisto bol Javor Jaro, a to len tak medzi nami, o tom nikto nevie, ale jemu sa totiž, decka, to len tak medzi nami, aby ste to vedeli, on bol totiž do Lipy Júlie. No, čo bol do nej? No, jemu sa páčila. No, viete, akože bol do nej zaľúbený. No, aby som vám to vysvetlil. Jemu sa tak páčila Lipa Júlia, že vždy, keď mohol, väčšinou to bolo len na jeseň, alebo na skorú jar, keď ešte nemali lístočky, videl cez ostatné stromy na Lipu Júliu a vždy ju tak potom pozdravil. Ahoj, Julka, kričal na ňu Javor. A Júlia: ahoj, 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 Jarko, kričala Lipa Júlia na Javora, alebo na Javor Jara. A Jaro povedal: dnes ti to sekne, vyzeráš krásne. Škoda, že ťa zase celé leto neuvidím, povedal Jaro. A myslel to tak, pretože keď ostatné kvety a stromy zarástli listami, už na Lipu Júliu cez ten les nevidel. A preto sa vždy tešil na jar a na jeseň, keď ju môže uvidieť, aby proste mohol ju vždy vidieť, miloval pohľad na ňu. A niekedy, keďže Javor Jaro bol naozaj vysoký a statný strom, niekedy v lete alebo na jeseň, keď Lipa Júlia kvitla, Jaro cítil jej vôňu. Nevedel sa jej nabažiť a proste voňali ju celý deň a on robil: tá Júlia tak krásne vonia. A voňal a niekedy sa dokonca načiahol a videl cez vrcholky stromov jej krásne biele kvety. Bielo-žlté. Tak totiž vonia lipa, kvitne lipa a tak vyzerá. Bol to proste nádherný pohľad. A Javor Jaro to miloval. Lenže vedel, že jeho čas sa pomaly blíži. Mal už dosť vysoký vek a vedel, že tu väčšine nebude. A tak si povedal, že musí zo seba tento rok spustiť nejaké semienka, ktoré vyrastú ako mladé stromčeky, aby po ňom zostali nejakí potomkovia. Nemôže predsa odísť a nenechať po sebe žiadne mladé javore. A tak spustil semienka a čakal na jar. Na jar však žiadne semienka nevyrástli, alebo vlastne vyrástli. Dve vyrástli a začali rásť krásne mladé javory. Javor Jaro sa veľmi tešil a keď prišlo nejaké zvieratko, vždy povedal: aha, moji potomkovia, to je mladý Javor Jarko 1, ale to je mladý Javor Jarko 2. Lenže dlho sa netešil, pretože ako náhle Javor Jaro zakvitol a teda narastli mu listy, lebo viete, deti, na jeseň listy zo stromov opadávajú a na jar zase narastú. A potom je celý strom krásne zelený, čo je nádherne to vyzerá, akurát pod tým stromom je potom naozaj veľký tieň. A toto tým malým javorom naozaj vadilo. Pretože ako náhle Javor Jaro zarástol lístím, začal tieniť mladému Jarkovi, jednému aj druhému. A tým, že Jarko
jeden aj dva nemali dostatok slniečka, nož vyhynuli. Áno, je to smutné, ale takto niekedy v tej rastlinnej ríši býva. Niektoré rastlinky vyhynú, niektoré vyschnú. No a to sa stalo aj Javorovi Jarovi, a teda jeho potomkom. A Javor Jaro si hovoril, ako to mám spraviť, aby nevyhynuli, veď ja chcem predsa potomkov, ja predsa potrebujem potomkov. A tie moje semienka, kde ich mám zasadiť, veď keď padnú podo mňa zo stromu, padnú podo mňa. No, čo mám robiť? Sťažoval sa Javor Jaro. No a tak to skúsil o rok znovu. Znovu zhodil semienka, tentokrát sa podarilo na jar vyrásť až strom. Javor 1, Jarko 1, Jarko 2, Jarko 3. 3 malé rastlinky. Lenže ako náhle Javor Jaro opäť zarástol lístím, vznikol pod ním tieň, celý deň sa vlastne k tým mladým rastlinkám a mladým javorom nedostávalo slniečko, čo oni naozaj potrebujú. Rastlinky totiž pre svoj život slniečko potrebujú absolútne nevyhnutne. A tým, že ho nemali, opäť vyschli. Javor Jaro bol z toho veľmi smutný, pretože jeho čas sa naozaj krátil. Mal už svoj vek, mal už pred sebou možno 50, možno 100 rokov. Áno, si poviete, veď to je veľa. Áno, také stromy žijú aj 1000 rokov, ale počase už majú svoj vek a skrátka odchádzajú. A potrebujú mať nejakých svojich nasledovníkov, ktorým cez korene svoje odovzdajú múdrosti a informácie, ktoré majú. Ale Jaro nemal nikoho. A pritom, raz keď na jeseň opadali všetky listy, dohliadol na Júliu a povedal opäť nadšene: Ahoj, Lipa Júlia, krásna si, krásna. Tešil sa Jaro. A Júlia povedala: Ahoj, Jarko. Áno, ďakujem, aj ty si krásny, statný chlap. Škoda, že nie sme bližšie. Náš život by vyzeral úplne inak. Fantazírovala Júlia. A potom sa pýtala: Jarko, počula som, že sa ti nedarí s potomkami. Čože sa to deje? Pýtala sa Lipa Júlia. A Javor Jaro povedal: No, nedarí. Čo ti poviem? No, neviem, čo mám robiť. Vždy ako zhodím semienka na jeseň, na jar vyklíčia, ale keďže ja zakvitnem, plný som lístia, nedostáva sa k ním dostatočné množstvo svetla. A vyhynú. Čo mám robiť? A Lipa Júlia hovorí: No, mal by si tie semienka dostať od seba nejako ďalej. Vieš, nejako ďalej, aby neboli rovno pod tvojim stromom, pod tvojou korunou. A Javor hovorí: No, lenže ako to mám spraviť, Júlia? Ako? Tak by som chcel za sebou zanechať, vieš, mám už svoj vek, zanechať za sebou nejakých potomkov, ktorí budú odovzdávať moju múdrosť a moje skúsenosti, ale neviem ako. Sťažoval sa Jaro. A Lipa povedala: Vieš čo? Okolo mňa pravidelne lietava teta sova. Tá je veľmi múdra a najbližšie bude letieť. Pošlem ju k tebe na návštevu, porád sa s ňou, povedala Júlia. Jarko sa veľmi potešil a povedal: Júlia, Lipa Júlia, ja ti ďakujem, ty máš také úžasné nápady. Škoda, že nerastieme bližšie k sebe. Tak by som ťa vystískal, povedal Javor Jaro. A Lipa Júlia povedala: Nevadí, užívajme si pohľad na seba, kým nám opäť nenarastú listy. Tešila sa. A Javor Jaro veľmi súhlasil, pretože ako náhle im znovu narástli listy a nielen im, ale aj stromom medzi nimi, už sa opäť nevideli. Ak maximálne sa tak cítili, pretože keď Lipa Júlia opäť zakvitla, celý les voňal, ale o tom som vám už rozprával. No a tak Javor Jaro čakal na návštevu. Jedného dňa ako tak oddychoval a pozeral sa na oblohu a sledoval, ako je to tam krásne, aký je ten les krásny a koreňami stromov, ako svojimi koreňami v zemi študoval zem, hľadal nové informácie. Tak ako tam tak stál, zrazu k nemu priletela teta sova a povedala: Jarko. A Jaro povedal: teta sova, vitaj, čakám ťa. A teta sova povedala: Áno, Jarko. Jarko, hovorila mi Júlia, aké máš trápenie.
Áno, teta Sova, hovoril Jaro. Vieš, ja by som chcel mať nejakých potomkov. Chcem, aby narástli mladé javory, ktoré budú niesť moju informáciu, moje múdrosti a vedomosti a robiť radosť ostatným v lese a statne reprezentovať náš javorový rod. Ale ako náhle moje semienka na jeseň spadnú pod strom a na jar vyklíčia v mladé rastlinky a nemajú dostatočné množstvo slnka, pretože moja koruna zarastie lístím a nemajú slnko. A potom vyhynú. Už sa to stalo niekoľkokrát a neviem, ako si mám pomôcť. Teta Sova sa zamyslela a povedala, no, Jarko, to je veru, že vážna otázka. Vážna otázka. Nož jediná možnosť, ako ti pomôcť, je zavolať niekoho šikovného, ktorý ti pomôže vymyslieť spôsob, ako tvoje semienka dostať ďalej od tvojho kmeňa, od tvojej koruny, niekde ďalej, ideálne na lúku. A Javor povedal, no, áno, Sova, ale ako to vieme? Kto mi to vie takto pomôcť, poradiť, vymyslieť? A teta Sova povedala, Javor, no veď predsa zajac Kleofáš. Ten je naozaj huncut a veľmi veľký šibal. Ten určite niečo vymyslí. Pošlem ti ho, povedala teta Sova. A veru, že tak spravila. Na druhý deň ráno sa Javor akurát prebúdzal, naťahoval konáriky svojho krásneho stromu, keď tu zrazu sa pri ňom zjavil zajac Kleofáš a povedal, Javor, ahoj Jarko, vraj ma potrebuješ, poslala ma teta Sova, čím ti pomôžem? Povedal. A teta Sova, a Javor vysvetľuje, no vieš, zajac Kleofáš, a vysvetlil mu celú situáciu. No, viete teda, že jadierka, semienka padnú a tak ďalej, a že ich potrebuje dostať ďalej od stromu. A zajac Kleofáš sa zamyslel a povedal, no, takže potrebuješ dostať svoje semienka ďalej od stromu, vravíš, hej? No, na to by sme potrebovali silný vietor. Ale nevieš, kedy fúka a kedy nefúka, všakže? Pýta sa zajac Kleofáš. A Javor hovorí, no, neviem. No viem, kedy fúka, veď mi predsa vtedy hýbe celou korunou, ale väčšinou na jeseň fúka dosť, ale tým, že ja tie semienka zhadzujem a okolo sú všade samé stromy, tie semienka ten vietor neodfúkne, pretože tu je závetrie a ostatné stromy vytvárajú taký tieň veterný, rozumieš? Vysvetloval Javor. A zajac Kleofáš hovorí, áno, to máš pravdu. To máš pravdu, tie ostatné stromy by nám v tom bránili, takže vietor nám nepomôže, počúvaj ma. No nič, musíme dať tvojim semienkám krídla. A Javor povedal, počkaj, zajko, krídla? Aké krídla, veď semienka nevedia mávať krídlami. A zajac Kleofáš povedal, ale prosím ťa, nie také krídla, ktoré keď to semienko bude padať, tak vír vzduchu bude prirodzene krútiť tými krídlami, alebo povedzme si takými, že listami, ktoré to semienko odvejú preč. A nemusí pritom fúkať, povedal zajac Kleofáš. A Javor hovorí, no, to znie výborne, ale ako to chceš spraviť, zajko? A zajac hovorí, nož, musíme spraviť okolo tvojich semienok také vrtulky. Teda musíme, to musíš spraviť ty, ale ja ti to nakreslím, povedal zajac Kleofáš. Zajtra som tu ako na koni, povedal zajac Kleofáš a odišiel. Javor Jaro celú noc nevedel zažmúriť oko, bol strašne zvedavý, s čím ten zajac Kleofáš príde. A veru, že zajko prišiel. Požičal si totiž od veveričky Táničky jej farbičky a nakreslil s nimi absolútne presný obrázok, taký náčrt,
ako by mali vyzerať tie vrtuľky u Javora na tých semienkach. A veru, že decká nakreslil to parádne. A boli to vlastne semienka, ktoré boli ako keby súčasťou takých dvoch krídielok. A tým pádom, jak by padali zo stromu, tak sa začali prirodzene vrtieť, točiť a odnášalo ich to ďalej od toho stromu niekam, kde už neboli v tieni vlastných rodičov, teda toho stromu. No, a ukázal to zajac Kleofáš, ten obrázok Javorovi Jarovi a hovorí: takto nejako, milý Javor, by si to mal spraviť. A takto by si mal tie semienka obaliť do takej vrtuľky a oni potom, jak padnú, odveje ich to prirodzene, nemusí ani fúkať, oni sa budú tie vrtuľky tak točiť a odveje ich to niekam na lúku. A tam sa im už bude dariť, povedal zajac. A Javor povedal: ty zajko, no ak toto bude fungovať, to zvládnem raz ľavou zadnou vyrobiť také vrtuľky pre semienka, ale ak to bude fungovať, tak to je si úžasný, povedal Javor. A zajko Kleofáš, keďže vedel o sebe, že je úžasný, povedal: to viem. Jarko, ty si mi toľkokrát múdro poradil, že to je to najmenej, čo môžem pre teba spraviť. Nož, tak to vyskúšaj, uvidíme o rok. A veru, že Jaro to vyskúšal. Ako náhle prišla jeseň, on semienkam vyrobil také malé vrtuľky a keď tie semienka jeho spadli z toho stromu, začali sa vrtieť, točiť ako také vrtuľky a jak padali z toho stromu, tak ich to zanieslo vždy niekam mimo, pod toho stromu, aby na nich netienil. A veru, že decká, na jar sa zo semienok, z 2, z 3, potom z 5 vyklíčili mladé rastlinky. A tie, ktoré boli krásne mimo stromu a nemali tieň od vlastných rodičov, od Javora Jara, tak sa im začalo dariť. Rástli a bujneli. A odvtedy, milé deti, majú všetky javory semienka v takých vrtuľkách. A keď tie vrtuľky padajú, prirodzene ich to zaveje niekam ďalej od stromu, z ktorého padajú, aby nemali tieň, aby sa im darilo. A odvtedy aj Javor Jaro, aj všetky javory majú takéto vrtuľky. To ste vôbec nevedeli, čo? Ani ja, ale už to viem. Tak, decká, toto bola dnešná rozprávka. A tým pádom chcem, decká, povedať, že keď budete niekedy v lese, napríklad na jeseň, keď sa teda uvoľňujú semienka z javorov, všimnite si, že tie javory naozaj padajú v takých vrtuľkách a tak sa točia ako také prírodné vrtuľky. A ak teraz badáte niečo podobné, pozor, môže to byť aj lipa, pretože aj lipa sa inšpirovala javorom a zajacovým vynálezom a tiež má pri kvietku a v semienkach taký malý lístoček do takej vrtuľky, čiže aj lipa, keď padá, tak sa tak vrtí. Takto príroda úžasne vyriešila. Na všetko má svoje riešenie. No už, decká, verím teda, že vás dnešná rozprávka potešila. Verím, že potešila aj malého Filipka. A konečne našiel a má rozprávku o vrtuľkách mamina Gabika, takže už nebudete hovoriť, že neexistuje rozprávka o vrtuľkách, pretože už existuje. Parádna rozprávka. Decká, ahojte. Počúvajte parádne rozprávky. Svet rozprávok je paráda. Dorka pozerala na obra a povedala: môj zlatý, ty ale smrdíš. No tak toto, môj zlatý, nepôjde. Toto ja s tebou bývať nebudem. Veď pozri sa, cítiš sa ty vôbec? Kedy si naposledy umýval zuby a nohy? Keď ich rozpráva Peťo, tak je to úplná paráda. Parádne rozprávky. Teším sa na vás.